Veľmi pekne ďakujem za sledovanie tohto krátkeho videa o najdôležitejšej otázke, ktorú môžeme kedykoľvek položiť, a to je, kde budem tráviť večnosť. Pôjdem do neba, alebo idem do pekla. Viete, Biblia hovorí, že to môžeme vlastne vedieť. 1. Jána v kapitole 5, verš 13. Nech mi dovolí prečítať to, hovorí tu tieto veci, slovo Božie. Napísal som vám, ktorí veríte v meno Syna Božieho, tu sa hovorí, že môžete vedieť, že máte večný život a že môžete veriť v meno Syna Božieho. Boh hovorí Bola Bibliu. nám daná, aby sme poznali odpoveď na túto veľmi dôležitú otázku. Pôjdem do neba, keď zomriem. V podstate potrebujeme pochopiť 4 veci a dovolte mi povedať predovšetkým, že naša viera musí byť založená na nezmeniteľnom slovo Božie. Môžem vám povedať, čo verím o tom, ako ísť do neba, ale to nič neznamená, pokiaľ to isté nepovie Boh. Je to Boh, kto je konečnou autoritou o všetkých veciach večných. A Boh hovorí, že môžeme vedieť určite, že ideme do neba. A nech mi dovolíte zdieľať s vami, čo hovorí Biblia. Predovšetkým musíme pochopiť, aký je náš stav pred Bohom. A Boh hovorí v Rimanom kapitole 3, verš 10, ako je napísané, nik nie je spravodlivý ani jeden. Tým slovom spravodlivý je slovo dokonalý. Boh hovorí, že nikto nie je dokonalý. Viem, že nie som dokonalý. A hádaj čo, ty tiež nie si dokonalý. A dôvodom, prečo nie sme dokonalí, je, že v 23. verši rovnakej kapitoly hovorí Boh a nedosiahnu slávu Božiu. Jednu vec máme všetci spoločnú. Neviem, kto sleduje toto video, aké národnosti ste, odkiaľ pochádzate, vaše zázemie a všetko to. Ale jedna vec, ktorú máme všetci spoločnú. V Božích očiach sme všetci hriešnici a nikto ma nemusí presviečať o tom. Viem, že som hriešnik. A preto Boh hovorí, že nik z nás nie je spravodlivý. Nikto nie je dokonalý. To je prvé, čo musíme pochopiť, ak chceme ísť do neba. Predovšetkým v Božích očiach nikto nie je. Teraz zlá správa o tom, že nie sme dokonalí, je, že za to existuje trest. Existuje dôsledok. Boh hovorí, že plát za hriech je smrť. Boh hovorí, čo ja... Sa môj hriech. Je to smrť. Povedal by som, vieš, to nie je také zlé. Takže len zomriem, pochovajú ma v hrobe a to je všetko. Jediný problém s tým je, že musíme všetci niekde navždy žiť. A tá smrť, o ktorej hovorí Biblia, nie je len byť pochovaný v hrobe. Je to vlastne véčne miesto. A Biblia to nazýva jazerom života. V knihe Zjavenia Boh hovorí, že smrť a peklo boli vrhnuté do ohnivého jazera. Toto je druhá smrť. Vidíte, Boh hovorí, pretože nie som dokonalý, pretože som hriešnik. Zaslúžim si byť potrestaný. Dôsledkom hriechu je smrť. Zaslúžim si ísť do pekla a zostať tam navždy. To sú zlé správy. Takže ak sa chceme dostať do neba, musíme si najprv uvedomiť, že existujú zlé správy. Zlé správy sú, že pred Bohom, ktorý je spravodlivý, jediný, ktorý je dokonalý. Všetci sme hriešnici a pretože sme hriešnici, zaslúžime si zomrieť a ísť do pekla. A vieš čo? Až tam budeme. Budeme tam navždy. Z pekla nie je úniku. Ale máme dobré správy. Boh hovorí, že pred 2000 rokmi sa tu na zemi narodil niekto veľmi špeciálny. Jeho meno bolo Ježiš. Ježiš je Boh syn. A dôvod, prečo prišiel, Biblia hovorí, prišiel, aby zomrel za naše hriechy. V knihe Rimanom Biblia hovorí, že Kristus zomrel za naše hriechy. Nás pozri, Ježiš, ktorý je Boh, nepotreboval, aby niekto zaplatil za jeho hriechy. Nemal žiadne. Ale prišiel, aby mohol zaplatiť za naše hriechy, pretože sme hriešnici, tak žil dokonalý život a bol nespravodlivo obvinený z nesprávneho konania, hoci bol nevinný. A na tom kríži Biblia hovorí, že bezvinný bol potrestaný za vinného. Biblia hovorí, že zomrel za mňa, bezhriešný umiera pre hriešnika. Na kríži pred 2000 rokmi Boh vedel o všetkých hriechoch, ktoré kedy spáchame a Boh Otec. Za všetky naše hriechy. Jeho syn. Na kríži Ježiš zomrel za moje hriechy. Nemal zomrieť. Ja som ten, kto si zaslúži zomrieť. A on prevzal na seba moju pokutu. Zomrel samozrejme a pochovali ho. A po 3 dňoch vstal z mŕtvych. Keď vstal z mŕtvych, ukázal nám, že hriech bol zaplatený. Pozrite, ja nemôžem zaplatiť za môj hriech. Jediný spôsob, ako môžem zaplatiť za svoj hriech, je zomrieť a ísť do pekla. A svoj hriech nemôžeš zaplatiť, pretože jediný trest za hriech je smrť. Ale Ježiš Kristus, hovorí Biblia, za nás zomrel. Bol pochovaný, vstal z mŕtvych. Keď Ježiš vstal z mŕtvych, získal dar večného života. Vidíte, večný život je dar, mám tu pri sebe pero. Takže
povedzme, že je vianočné obdobie a normálne počas Vianoc dávame darčeky a povedzme, že ti idem darovať darček a hovorím, že toto pero je tvoj vianočný darček. Ale skôr, ako ti to dám, musíš mi najskôr dať $5. To nie je darček, pretože teraz sa to platíte. Povedal som, zabudnite na $5, viete? Ak mi umiete auto, darujem vám dar. To nemôže byť dar, pretože potom zase pracuješ pre mňa. Robíš niečo v mojom mene, ja hovorím, zabudnite na to, nemusíte mi dávať peniaze, nemusíte umývať auto. Ale vieš, ak chodíš do kostola, čítajte svoju Bibliu, modlite sa každý deň a buďte dobrí k svojim susedom, dám vám dar. Viete, niektorí ľudia by povedali, no áno, to by bol dar, ale potom musíte uvedomiť, že stále niečo robíte na oplátku. Vidíš, Biblia hovorí, že ste spasení vďaka milosti skrze vieru a nie z vás samých. Je to dar od Boha, nie z diel, aby sa niekto nemohol vychvaľovať. A myslel som si, že ak chcem ísť do neba, musím robiť určité veci. Musím dodržiavať určité pravidlá, ale to nezaplatí za moje hriechy, pretože Biblia hovorí, že mzda za hriech je to smrť. Jedinečný spôsob, ako zaplatiť za môj hriech, je zomrieť a ísť do pekla. Preto musel Ježiš zomrieť tu. Preto prišiel na zem, aby sa mohol stať našou obeťou. A keď vstal z hrobu, kúpil večný život pre každého z nás. Teraz je tu jedna vec, len preto, že je to dostupné, to neznamená, že je tvoje. Dar večného života je dostupný pre tých, ktorí ho chcú. Ale to neznamená, že to je tvoje, len preto, že za to Ježiš zaplatil. A spôsob, ako si to urobíš tvoje, je jednoducho požiadať. A také jednoduché to je. Boh hovorí, ak si ochotný priznať, že si hriešnik, že si zaslúžite zomrieť a ísť do pekla, že iná cesta do neba pre vás neexistuje, nie vaše skutky, náboženstvo, členstvo v cirkvi. Som baptista. Ale to, že som baptista, ma nikdy nedostane do neba. A viete, ak všetky tie ostatné cesty do neba odmietneme a prijímajte len cestu, ktorú Boh pripravil, Boh hovorí, dám vám večný život, pravda a život. Potom hovorí, že nikto neprichádza k Otcovi, ale odo mňa. Nie je žiadne náboženstvo, nie je žiadny kostol, nie je žiadne množstvo dobrých skutkov, ktoré by nás kedy dostali do neba. Jediný, ktorý nás môže dostať do neba, Ježiš Kristus, pretože pred 2000 rokmi na Golgote zaplatil to, čo ty a ja nemôžeme zaplatiť. Zomrel pre nás. A Boh hovorí, všetko, čo musíte urobiť, je požiadať ma, vieš, keď ma požiadaš, aby som ti dal večný život a vložil svoju vieru do mňa. A ako tvoj spasiteľ, Ježiš hovorí, dám ti večný život. A keď zomrieš, pôjdeš do neba. Spôsob, ako sa opýtať, je podľa Rímanov 10.13. Biblia hovorí, kto volá meno Pána, bude spasený. Je to tak jednoduché. Pre teba v jednoduchej modlitbe. Jednoducho by som poprosil Ježiša Krista, aby bol tvojim spasiteľom, a dúfal v Neho samého, aby ťa zobral do neba, nič iné, nikoho iného, ani teba. Ježiš hovorí, darujem ti tento dar. Mimochodom, Ježiš to urobil, pretože nás miloval. Nechce, aby išiel niekto do pekla. Biblia hovorí, že nechce, aby niekto zahynul, ale aby sa všetci obrátili na pokánie. Chce ťa ísť do neba. Boh hovorí v Jánovi 3.16, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jediného syna. Husár, ktorý v Neho veril, nemal by zahynúť, ale má večný život. Som tak rád za tento verš, pretože mi ukazuje, že ma Boh miluje a koľko ma Boh miluje. Pred 2000 rokmi a pozri sa späť, pozri sa na toho na kríži, umieral, nemusel za mňa zomrieť. Takže nemusím ísť do pekla a ak sa cítiš rovnako, povedz, vieš, som hriešník. Viem to, som si zaslúžil ísť do pekla, ako hovorí Biblia, mzda za hriech je smrť. Ale nechcem ísť do pekla. Ja verím, že Ježiš Kristus, on je jediný, kto ma tam vie vziať, ak ste takto. Nechám ťa v modlitbe. Nie je to magická modlitba. Len ukazuje vieru, ktorú máš v Ježišovi. V tej modlitbe povieš niečo takéto. Drahý Ježiš, som hriešník. Zaslúžim si zomrieť a ísť do pekla, ale verím, že si za mňa zomrel. Prosím, zachráň ma, daj mi večný život a vezmi ma do neba. Keď umriem, nespolieham sa na nič iné ako na teba. Modlitba ako táto, v jednoduchej viere, dôverujúc Kristovi, nikomu inému ako len Ježišovi Kristovi. Takže ak chceš, modli sa touto modlitbou. Chcem, aby si v tomto momente sklonil hlavu a modlil sa so mnou touto modlitbou.
Chcem, aby si to myslel úprimne vo svojom srdci. Prečo sa nedomodlíš, drahý Ježiš? Viem, že som hriešnik a zaslúžim si zomrieť a ísť do pekla, ale verím, že si za mňa zomrel. Prosím, zachraň ma a vezmi ma do neba, keď zomriem. Prihajam tvoj dar večného života a dôverujem ti. A iba ty ma viesť do neba. Ďakujem ti, Ježišu, že si ma zachránil. Amen. Ak si sa modlil tú modlitbu a myslel si to zo srdca, to znamená, že dôveruješ len Ježišovi. Nič iné. Nikto iný, len Ježiš. Príjmi Boží sľub. Pre teba Boh hovorí, kto v Neho verí, nezahynie, ale bude mať večný život. Vďaka viere v Krista máme večný život. Z toho dôvodu, keď zomriem, nejdem do pekla, pretože mám večný život. Modlil som sa touto modlitbou už v roku 1986. Odvtedy som nebol dokonalý. Ale odvtedy mám večný život a nikdy ho nestratím, pretože je to večný život. Moja spása nie je založená na mojich činoch. Moja spása je založená na Ježišovi Kristovi a jeho pravdivosť a jeho sľub. On hovorí, ak mi veríš a dôveruješ mi, vezmem ťa do neba. Dám ti večný život. To je to, čomu verím. Idem do neba nie preto, že som dobrý. Idem do neba nie preto, že som baptista. Idem do neba nie preto, že žijem dobrý život a snažím sa byť dobrý k mojim susedom. Idem do neba, pretože si uvedomujem, že som hriešnik. Potrebujem spasiteľa a prosím Ježiša Krista, aby bol môjim spasiteľom. A chvála Pánovi za ten deň. Som rád, že mi niekto ukázal, čo Biblia hovorí o tom, ako sa dostať do neba. Ak nie ste spasení, chceli by ste sa dnes zachrániť? Ďakujem za sledovanie, majte pekný deň.